ideme spraviť dneska cestovine. Ty kokos, to ide otvoriť. Cestovine. Ventilátny rýchlo svetlo, na lepšie osvietenie, tak. Dymi sa z toho. Krúť si. Daj. Cestovine. Toľko stačí. Poď. Daj to skoro do vrchu. Na malom ohni, to bude na väčšie. Tak. Piči, však id hetkaj, Mariu, s tebou aj. Nájdeme ešte trošku v cestovine. Dobre, zmena plánu. Musíme dať maslo. Čo? Ja si pre maslo som ho odložil, no i tu. Také tu. Také tu. Odrežeme kus toho. Tak hore, bum. Tak miešame, bo keď nie, čierna palacinkárka bude, jak Vasio. A to není dobre veľmi. Dobre, keby dačo cestovín asi vypadlo vonku z hrnca. Pozor. Tento tu, pani, kupujte XL. Nasypeme to tam. Ja som pani. Opa. Čierne. Jak sa to má ric? Tu je cukier. Cukier puder z poľského obchodu. Kupiec powder sugar. Dáme tam kus. Je to biele jak na jahodnej. Je to biele jak snieh. Do riči. Dáme na stream, vidíš tu tak vyzerá. Dneska je nedeľa. Dneska varíme niečo, čet. Máme to uvarené. Teraz opratať. Takže počkaj, kde to položím? Kde to položím? Tu ideme dať do skrine. Kde ho dám? Tu bol, sa mi zdá. Tam hore. Opa, skoro to spadlo. Cestovine. Zoberieme a zatvoríme. Tyg. 7 vecí. Idem odložiť. Tu mám. Recept. Ešte tu dáme mak. No toto je, jak sa volá. Tu ideš het maslo.